V stredu 27. októbra sa na hoteli San v Holíči uskutočnila konferencia zástupcov mestských a obecných úradov okresu Skalica a Senica. Za naše mesto sa na stretnutí zúčastnila spolu s primátorom Milanom Kandom aj prednostka mestského úradu Holíči Viera Kučerová. A čo bolo hlavnou náplňou dnešnej konferencie? Organizátorom dnešnej konferencie bol okresný úrad Skalici a hovorili sme v podstate o problémoch štátnej správy a samosprávy, o transformácii štátnej správy, ale ja osobne môžem povedať, že mňa zaujímala predovšetkým a veľmi pozitívne hodnotím účasť zástupcov prvej komunálnej banky na tomto stretnutí, pretože na primátorov miest a starostov obcí v dnešnej dobe trápi predovšetkým otázka finančná. Takže mali sme možnosť sa dozvedieť o nových cestách, o nových možnostiach získania úverov pre obce. Komunálna banka, ktorá je založená predovšetkým pre financovanie potrieb samospráv, ich zástupcovia nám povedali, aké možnosti nás čakajú hlavne do budúceho roka, akým spôsobom budú môcť byť financované rozvojové programy obcí, investičné zámery, úlohy a ciele. Takže novým prínosom sú nové programy, ktoré k nám na Slovensko prichádzajú, a to sú programy ISPA a SAPART. ISPA, program ISPA je zameraný na podporu a financovanie projektov z oblasti životného prostredia a SAPART na oblasť poľnohospodárskú. Dospeli sme k takému, by som povedala, spoločnému záveru a myslíme si, že aj do budúcna sa budú musieť samosprávy orientovať a to vypracovávať spoločné a jednotné projekty. To znamená, že spoločne sa združiť, či už na výstavbe kanalizácií, vodovodov, čističiek alebo skladok tuhého komunálneho odpadu. A môžem povedať, že u nás v Holíči, teda na pôde mesta Holíč, sa už na základe tejto konferencie uskutočnilo prvé stretnutie. Mali sme tu zavolaných starostov okolitých obcí a už sme sa dohodli aj na vypracovaní spoločných a prvých podkladov k tomu, aby sme mohli takýto spoločný projekt vytvoriť a bude zameraný na riešenie skládky tuhého komunálneho odpadu, ktorá by mala mať taký regionálny charakter. Ďakujem pekne za informáciu.